puty sa zaplnia, papechy v ručníkoch, široké sukne tiež a s rumom pod pultom začína sa deň. Trhovisko na Miletičovej vzniklo, keď odišiel Bytunok v podstate z Bratislavy do Senca, tam a začala sa výstavba Istropolisu na terajšom Trnavskom mýte, kde bolo staré pôvodné trhovisko. No a tak toto, keďže bolo potrebné tam uvoľniť priestor a tu sa ten priestor uvoľnil odsťahovaniu toho bytunku, tak sa to teda situovalo do tej časti na Miletičovej. Maslo. Páči sa? Boli vo veľkej miere Bulhári, čo dopestovali túto takú rýchlenú zeleninu v nejakých asi skleníkoch, ale takže sa jednalo v podstate hlavne o tú jarnú zeleninu a potom neskôr samozrejme už to bola zelenina, ktorá sa už dopestovala vonku, ale boli to vlastne Bulhári tam veľmi málo. Okrem tých Bulhárov, tak boli tam stále tá záhoradská kapusta, tam nechýbala ani vtedy, ani teraz tam nechýba, no ale Bulhári tam dominovali. Tam sa predáva celoročne, v podstate sa sliepky predávajú, kačky, husy, tak to je taká jesenná taká záležitosť, no ale predáva sa tam stále, je tam voda, je tam teplá voda, tak sú tam chladiace boxy, sme tam inštalovali, takže hlavne v lete sa to viac využívajú, tie chladiace boxy, teraz nie je zase taký problém v týchto chladnejších dňoch, aby to nejak skôr podliehalo skaze, no ale musia to mať pozakrývané, a aby teda sa na to neprašilo. Po roku 89, tak ale aj čiastočne pred týmto rokom sa začalo do toho trhoviska sa natlačili ešte kadejaké iné komodity, nielen zelenina a ovocie, ale začali sa tam pretlačať aj nejaké šatstvo. Konečne dá sa povedať, že aj na tom starom pôvodnom trhovisku, ktoré bolo na tom Trnavskom mýte súčasnom, tak tam tiež bola taká ulička, kde boli viechy, boli tam také predajne, čo ja viem, bavlna tam bola, gombiky, tam bola jedna taká pani, ktorá mala všetky gombiky, ktoré sa dalo, to sa tam vyhľadalo, ona sa prehrávala tam a našli ste tam. Čiže boli tam aj takéto veci, čiže neboli tam len trhové stoly, boli tam aj v podstate ovocie, zelenina zo štátneho podniku sa predávala v niektorých týchto, tam
stánkoch, ale pod stoly, čo boli vlastne, tak tieto boli vlastne len na predaj ovocia a zeleniny od tých malopestovateľov. Burčiak, potom teda na jeseň tie zakrľačkové špeciality, potom také husacinka, to všetko to tam bolo. Áno, boli také viechy tam, také, no. Boli to vlastne také púdy, no. To preženiem, no. Takže bolo, tak ale nebolo to len na Miletičke, to bolo ešte aj na Žilinskej, boli takéto, ne, na tom trhovisku, čo je na Žilinskej v súčasnosti, a tam tiež boli takéto viechy. Tam sa stretávali v podstate tak každú sobotu ľudia, dá sa povedať, že témer tí istí, veľmi málo sa to obmienialo. Centrálnom trhovisku nahrážal na Kaleán. Sobotu tam beží v tričku so sáčkom míňať svoj plat. V rade na tú krvavničku, ako len dobre je stáť. Večer tam už ležím v kríčku, spievam a nemôžem vstať. Je síce tá zelenina lacná v tých hypermarketoch, ale tam je to úplne čerstvé, to sa dá vidieť, či je to šalát nový, keď začína. A v tom čase sa mi zdá, že ani tie ceny nie sú veľmi rozdielne medzi tými hypermarketmi. Keď chcete kúpiť kvalitnejšie, tak je to asi približne rovnaké. Čiže zeleninu chodím, nemôžem povedať, že by som tam si nešiel dať aj pohár vína. To je trhovisko známe, nielen v Bratislave, to je trhovisko známe na celom Slovensku, a poviem, že aj v Čechách, lebo keď mi chodili priatelia, tak to trhovisko, oni chceli ísť na trhovisko, si tam nakúpiť kapustu kyslú a brali to preč. No. Začína prevádzka povinne, pulty sa zaplnia, papinky v ručníkoch, široké sukne tiež, a s rumom pod pultom začína sa deň. Na centrálnom trhovisku nahrážal na Kaleán. Sáčkom míňať svoj plat. V rade na tú krvavničku, ako len dobre je stáť. Večer tam už ležím v kríčku, spievam a nemôžem vstať. Pohári dobrý je a ešte lepšie dva. A najlepšie je piť do zajtrajšieho dňa. Ten prvý prevrátiš, za druhý zaplatíš, a pri treťom sa už dievčaťu tlačí.